Čaute. No, som tu sama po takmer roku pri tom režime, ktorý sme asi teda všetci mali kvôli tej údajnej pandémii. Zrazu počujem zvuk mrazničky, chladničky. Nikto nehučí, nikto neodpovedá na online, nesplachuje záchod každú hodinu. Várna konvica už nešla dávno. Totálne ticho, totálny kľud, no poviem vám, úžasné. Áno, školský systém a tak ďalej, obrovská téma, ale tak som za ňou vďačná teraz. A ja som bola tá múdra, ktorá si myslela, že ja ich tu doma určite naučím najviac, čo ja viem. A škola je zastarala a mali by sme proste zmeniť systém. A tak jasné, to je úplne iná téma. Ale toto, čo teraz je, ja si tak vážim. A predtým, keď stále chodili do školy, áno, tešila som sa na nich. Aj teraz sa na nich teším. Sú úžasní. Ale treba mať aj svoj život. A práve asi aj to, čo bolo doteraz, a bolo to fakt, že dlho, tak nás malo naučiť mnoho. A napríklad aj lásku ku škole, čo by som nikdy neverila. A podľa mňa nemám to iba ja, ale aj moje deti, ktoré prestali vidieť tie písomky a ten stres a to skoré rané vstávanie, ale videli tú radosť, že sa stretnú s kamošmi a že to nebude stále iba o domácnosti a ja neviem. Potom vlastne my sme už aj nejaké povinnosti im dávali, lebo teda ako s prepáčením ten osratý hajzel bol brutálny, takže pri vecku sme sa proste museli striedať. Toaleťa vyšiel proste na kila, sa míňal. A jedlo išlo brutálnym množstvom. A teraz ešte som posledný týždeň varila v starom tempe a veru, nemal to kto zjesť. Takže som nadšená. Aj keď viem, že vlastne to končí v lete, takže zase 2 mesiace budeme doma, pretože tie deti sú naše a moje, ja sa ich proste nezbavím, ani sa ich nechcem. Ale keď vidím, ako zasa majú nejaký režim, ako nie sú v pyžame, keď ešte otvárali počítač, akí sú pekní, učesaní, vysmiatý, po škole aj unavený, aj vyžitý, čo sa jednoducho, hlavne tí moji tínedžeri, potrebujú proste takto vyžiť. A jaký my s mužom sme vysmiatí, môžeme si navariť už čo chceme, proste v množstve, v mizivom, oproti tomu, čo som varila doteraz. Atmosféra sa uvoľnila, zase sa na seba usmievame, máme sa radi. A prináša to jasné aj zase stres, už máme prvé sople, už sa riešia proste úplne iné veci, ale čo je dôležité, že vnútri je každý zase, ja neviem, využitý na 100% a ja môžem chodiť proste doma holá a nemusím sa tu skrývať pred mojimi tínedžermi, aby som, ja neviem, neovplyvnila ich vývoj, aj keď teda u nás je to dosť také slobodné. A vidím aj ten rozdiel, že už na tej zástavke, keď sa všetci stretnú, zase musia reagovať, musia sa nejako chovať v autobuse. A je to proste návrat úplne, ja neviem, mám pocit, že aj k môjmu detstvu, kedy som proste, aj keď som si zabudla peňaženku a nemala som lístok na autobus, tak som vždy niekoho stretla na zastávke, vypýtala som si, požičala som si,
či už lístok, alebo tých pár drobných a nemusela som sa vrácať domov. Tak to je tá sila toho vzájomného kontaktu a tej komunity. Tak sa majte pekne, užívajte. Kto samotu, samotu, a kto kolektív, tak kolektív. Čaute.